Ahojte, volám sa Robert Cendrej, pochádzam zo Slovenska, mám 26 rokov a čo musíte o mne vedieť je to, že som profesionálny tanečný lektor a tanečník a pracoval som na luxusných výletných lodiach menom Kristál, kde som si mohol zarobiť naozaj super peniaze, mohol som obísť celý svet, mal som voľný čas, ale veľmi málo času som vedel tráviť s mojou rodinou, s mojimi priateľmi, s mojimi kamarátmi a posledný rok som už veľmi rozmýšľal nad tým, že akú možnosť by som mohol mať, aby som si privyrobil ten istý zárobok, ale zároveň mohol čas stráviť aj s rodinkou, aj s kamarátmi, aj s priateľmi. A ja som na ten systém prišiel a som doteraz veľmi vďačný mojim sponzorom, ktorí mi tento online systém ukázali. A odvtedy vám môžem povedať, že som mám veľmi dobré aj na Slovensku. A som tu teraz preto, aby som ti ten systém tiež vedel ukázať. Ide o online shopping. Fungujeme pod podnikom, ktorý už funguje na trhu 66 rokov, takže tie produkty sú naozaj super, sú odskúšané, sú vysoko kvalitné, sú koncentrované, ale o tom vám poviem neskôr. Ide o online shopping. Online shopping to znamená laptop lifestyle. Môžeš pracovať s hocikadiaľ, hocikedy. Ty si určíš čas, aj miesto. Dostaneš mentora, ktorý ti pomôže, ale nemáš vedúceho, ktorý ti bude rozkazovať, kedy môžeš ísť na dovolenku a kedy musíš pracovať. Ako normálne a bežné podniky fungujú? Podniky fungujú tak, že výrobca si ponechá z tej 100% ceny produktu 40% a ostatných 60% si nechá sprostredkovateľ na ten zisk, dopravu, clo, reklamu, všetko, do čoho on ešte investuje, to si ešte ponechá tých 60%. Ako fungujeme my? My fungujeme tak, že výrobca si ponechá tých 40%, ale tých 60% si ponechávame my, keďže my urobíme reklamu, zisk si pripočítame a dopravu. Ako sa vieš k nám dostať? Sú dve veľmi populárne možnosti. Jedným je, že sa staneš stálym zákazníkom. Zaregistruješ sa, vieš nakupovať priamo od výrobcu, dostaneš 30% zľavu na všetko, úplne na všetky produkty a dostaneš 90-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Ako som už povedal, tento podnik už funguje 66 rokov na trhu. Takže on si je veľmi istý, že tie produkty sú už odskúšané, sú vysokoučinné a sú vysoko kvalitné a preto hovorí, že ak sa ti nepáči farba, vôňa, hocičo a nepoučil si viac ako polovicu toho produktu, tak pokojne to môžeš poslať a oni ti vrátia 100% hodnotu produktu. Alebo ak si chceš privyrobiť a chceš sa stať vlastníkom podniku, tak dostaneš mentora, sponzora, ktorý ti pomôže sa naučiť ten fungujúci systém, ktorý už naozaj vybudovaný a zabezpečil viac ako 3,5 miliónom mladým ľuďom v 18 krajinách Európy, aby si privyrobili alebo aby si zabezpečili aj pasívny príjem, z ktorého si môžu kúpiť neskôr dom, auto alebo si dosiahnu svoje ciele. Dostaneš luxusné zájazdy, finančnú slobodu, ocenenia a nové známosti. Je tu strašne veľa mladých ľudí, od ktorých sa vieme nové učiť a ktorí nám veľmi radi aj pomôžu. Základy nášho obchodu máme zdravie, domácnosť a krásu. Ako som povedal, tento podnik vyrába produkty, ktoré sú vysoko kvalitné, ale sú aj koncentrované. Koncentrované to znamená, že používa sa veľmi málo toho produktu a tým pádom sú veľmi úsporné. Jeden produkt v priemere vydrží viac ako 3 mesiace. Sú to prírodné zloženia, rastliny, ktoré sú vypestované na biofarmách, žiadne syntetické látky alebo nejaké látky škodlivé pre naše zdravie. A tá 3-mesačná 100% garancia vrátenia peňazí v prípade nespokojnosti, to som už vlastne spomenul.
V zdraví máme Nutrilite, Body Key, XS Sport Nutrition a XS Power Drink energetické nápoje. Nutrilite je to jedným z najväčších dodávateľov vitamínov a doplnkov stravy. Sú vysoko účinné, bez žiadnych syntetických látok a sú rastliny vypestované na Nutrilite farmách, čo sú vlastne biofarmy. Bodyky sú to vlastne produkty na kontrolu váhy tela bez žiadnych obmedzení a XS Sport Nutrition, čo vlastne všetko, čo potrebujeme ku športu. Proteíny, aminokyseliny, proteínové tyčinky a tak ďalej. XS Power Drink, energetické nápoje. Sú to energetické nápoje bez pridaného cukru, bez syntetických látok a bez žiadnych farbív. V kráse máme Artistry, čo sú vlastne produkty porovnateľné napríklad s lamkom. Sú to vysoko kvalitné produkty proti vráskam, všetko, čo make-upy, všetko, čo žena potrebuje ku kráse. Všetko, čo muž potrebuje ku kráse, to znamená sprchovacie gele, pena na holenie, voda po holení a tak ďalej. Ďalej tu máme G&H, čo sú viac menej unisex výrobky. Predstavujú tam tiež produkty, deodoranty proti poteniu, sprchovacie gély a telové mlieka, ktoré sú naozaj úsporné na pokožku. Satinik, všetko, čo potrebujeme ku kráse o vlasoch a glister, ústna dutina, zubné kefky, zubná pasta, ústna voda a tak ďalej. V domácnosti máme Envy Home, čo predstavujú produkty, čistiace produkty, vysokoučinné, koncentrované, kúpeľňa, do kuchyne, do bytu, podlaha, auto, ešte aj psa môžeme s niektorým produktom umyť. Ďalej tu máme iCook, čo je vysokokvalitný systém varenia, ktorý nám umožňuje upiecť a uvariť jedlo tak, aby sme nemuseli pridávať olej a zároveň, aby to jedlo ponechalo všetky tie vitamíny, ktoré musí mať. A eSpring je čistenie vody, vytvorila to NASA pre Amway, ničí 99,99% baktérií a zároveň tam ponechá to železo, ktoré je veľmi dôležité pre telo. No a vlastne ako si z toho vieme zarobiť? Počítame v bodoch. Jedna bodová hodnota je 1,5 eur. Prečo počítame v bodoch? Prečo nepočítame rovno v eurách? Pretože fungujeme online, budujeme online marketingovú sieť a my môžeme fungovať hoci kde v Európe. To znamená, že v Maďarsku, Rakúsku, Anglicku, v Poľsku, v Ukrajine, hoci kde a nie všade je rovnaká mena. A keďže nie je všade rovnaká mena, tak urobili bodové hodnoty a pre nás to vlastne znamená 1,5 eur jedna bodová hodnota. Ak ty urobíš 200 bodov mesačne, tak to znamená, že pre teba, že napríklad 100 pre seba nakúpiš, neviem, na vlastné použitie a 100 roztrúsiš po rodine a medzi priateľmi, tak už si na 3% prémie, čo pre teba znamená 120 eur plus každý mesiac, čo nie je veľa a nie je to obrovský peniaz, ale ako pri výrobok je to celkom dobré. Teraz to by začína byť trošku zaujímavejšie. My ťa ten online systém naučíme, ako naozaj sa vieme medzi tými do 2 až 8 týždňov sa dostať do tých 8 až 10 rodín. A vtedy ty si už na 9%, čo pre teba znamená 230 eur mesačne. Ako vedľajší plat je to podľa mňa celkom dobré. Ale ak vydržíš a 2-3 hodiny maximálne na tom pracuješ denne a zaoberáš sa tým 2 až 6 mesiacov a tak sa dostaneš do tých 30 až 45 rodín, čo už je veľmi zaujímavé, pretože sa dostaneš na 15% prémiu a to už pre teba znamená 1100 eur mesačne plus GIP prémia 170 eur.
To je dvojnásobok základnej mzdy na Slovensku. Ak si chceš ešte viac a vydržíš a systematicky na tom pracuješ 2 hodiny maximálne denne, tak za 6 až 12 mesiacov sa dostaneš do 80 až 100 rodín, čo už je veľmi zaujímavé, pretože už si na 21% prémií a to už pre teba je 2500 eur mesačne, plus to GIP prémia, čo je medzi 455 až 910 eur mesačne. A tu nie je strop. Ja na tomto podniku mám najradšej to, že tu nie je strop, čo môžeš vyťažiť z tohto podniku. Pretože my ťa naučíme, ako naučiť aj ostatných, aby si privyrobili týchto 2500 alebo až 3000 eur, alebo viac ako 3000 eur mesačne. A keď ty naučíš ľudí, ako si tieto peniaze, tento fungujúci systém si privlastniť, tak ak ich máš 6, tak ten podnik si povie, že dobre, týchto 6 ľudí už zoberieme od teba a ty každý mesiac 6% z ich spotreby dostaneš ako pasívny príjem. A takto za 2 až 5 rokov si vieš vybudovať taký online marketingový systém alebo sieť, takú marketingovú sieť, online sieť, čo ti zabezpečí pasívne 10 až 15 tisíc eur mesačne. A to už je podľa mňa taký plat, ktorý ti vie zabezpečiť naozaj pekný život, hoci kde si na svete. Máme nie jeden prípad, že mladí ľudia si už tento zárobok urobili. Postačilo im to nejakých 2 až 3 roky. Fungujeme online. Síce fungujeme online, ale máme aj offline meetingy, focus day a focus víkendy, kedy sa stretávame a podelíme sa o svojich výsledkoch a zároveň si vieme aj poradiť. A naša webová stránka je mbay.sk, fungujeme pod podnikom Mbay, American Way, čo už naozaj je ten podnik, ktorý funguje viac ako 66 rokov na trhu a naozaj tie produkty sú vyskúšané a sú vysoko kvalitné a vysoko účinné. Ak chceš vedieť, že ako sa nachádza Mbay alebo kde sa nachádza Mbay v rebríčkach, tak ťa bude zaujímať Forbes.com, kde uvidíš, že Mbay je na 35. mieste a je v súťaži s Porsche, Rolex, Lego. Čo si myslím, že celkom veľké podniky a každý ich pozná. A takisto aj Mbay, ale je na 35. mieste. Ak ťa tento marketingový plán oslovil, tak neváhaj osloviť a napísať tomu človeku, ktorý ti toto video poskytol, pretože naozaj veľa mladých ľudí sa snaží dostať do nášho tímu. Nie všetci sa dostanú, pretože nie všetci majú tie predpoklady, aby sa dostali do nášho tímu, pretože potrebujeme flexibilných, pozitívnych ľudí, ktorí sa vedia učiť, ktorí sa chcú učiť a ktorí majú ciele a ktorí sa chcú stať slobodným človekom. Takže dúfam, že čoskoro sa vidíme na tých online meetingoch a budeme tlieskať tebe. Takže ti prajem krásny deň alebo krásny zvyšok dňa. Ahoj.